Koncom roka 2019 hodnotila telovýchovná jednota Orava Dolný Kubín svoju činnosť na výročnej členskej schôdzi. V uplynulom roku atléti dosiahli mnoho úspechov, no ich najväčším problémom je, že stále nemajú tartanovú dráhu, na ktorej by mohli trénovať a pretekať. To by sa ale už čo chvíľa malo zmeniť. Slovenský atletický zväz pomôže mestu dráhu vybudovať. Mesto sa zapojilo do iniciatívy, ktorú vyhlásil Slovenský atletický zväz s ministerstvom školstva, uspelo a v Dolnom Kubíne by sa mal postaviť tartanový 400-metrový oval s 6 dráhami v rovinke cieľovej. Jeden rok sme už boli veľmi blízko, ale podviedli nás z Nového Mesta nad Váhom, kde tiež chceli tartanový oval. A pracovník SAZU, ktorý o tom rozhodoval, bol z Nového Mesta nad Váhom. Tak naše podklady neodovzdal na ministerstvo školstva. Tak sme sa k drahe nedostali. No ale myšlienku som nezanevrel. Stále som trval na nej. Mesto Dolný Kubín už od Atletického zväzu dostalo na výstavbu tartanovej dráhy aj dotáciu vo výške 200 000 eur. Ďalej sa budú riešiť už len vykonávacie projekty a výberové konania na zhotoviteľov. Do roku 2022, sa mi zdá, do októbra, musí byť dráha postavená, ináč prepadnú peniaze. Atléti sa zúčastnili 42 pretekov, na ktorých získali 122 medailí. 154 zlatých, 40 strieborných a 28 bronzových. Spomedzi žiakov, dorastu a juniorov vyznamenali Nikolu Kanopčíkovú, Simonu Kereškéniovú, Juraja Lešňovského a Petru Škulcovú. Som za to veľmi rada, lebo to dosť pre mňa znamená a som za to rada, lebo proste som nadšená, že môžem dačo také robiť a že mám takéto možnosti. Najviac bolo asi, keď som bola v Slovinsku a z toho som bola tiež veľmi nadšená, lebo som nečakala, že dosiahnem dačo také. Hodila som tam 31 metrov a to bol celkom dobrý výkon pre mňa. Rovnako ocenili aj úspešných pretekárov vo veteránskych kategóriách, a to Petra Sládeka, Jozefa Osadského, Jaroslava Lupáka a Katarínu Maretovú. Ocenenie. Je to všetko. Dá sa povedať, že celá moja kariéra, keďže som dostala to, čo som dostala, tak som spokojná a myslím si, že ak to pôjde takto ďalej, ako aj táto sezóna, ak nebudú nejaké zranenia, ak niečo nepribrzdí, tak myslím si, že aj tá ďalšia, môžeme sa tešiť na ďalšie dobré alebo aspoň také priemerné výkony. Boli to prvé miesto na majstrovstvá Slovenska v hode oštepom a takisto prvé miesto na majstrovstvá Slovenska v ťažkom 5 boji a v hode bremenom, ktoré sa konali tu na domácej pôde. Takže myslím si, že to prostredie domáce má niečo do seba. Každý úspech poteší a je to také naštartovanie do toho ďalšieho tréningového procesu. Atletika narástla. V správe o činnosti bolo hovorené, že sme sa zväčšili na 96 členov. Z preto rokov z nejakých 42, si myslím, že to je veľmi slušné číslo. Ale čo je najdôležitejšie, máme tam mladých členov. Vyše 90% z týchto všetkých sú mladí členovia vo veku do 19 rokov. A to je to rozhodujúce. Na stretnutí dostali vyznamenanie za svoju dlhoročnú činnosť aj tréneri a rozhodcovia. Ocenili tiež podporovateľov a propagátorov miestnej atletiky.